Riešite problém, ako správne stravovať vaše deti, aby si vytvorili silnú imunitu? Záleží vám na tom, aby vaše dieťa zdravo rástlo? Neviete, čo kúpiť a uvariť? Odpovede aj na takéto otázky a mnoho ďalších hľadali návštevníci na praktickom workshope, ktorý sa uskutoční v materskom centre Žabka v Starej Tureji. Materské centrum Žabka vzniklo v roku 2011. Odvtedy poskytuje priestor na stretnutie mamičkám s deťmi do 6 rokov, ako aj budúcim mamičkám. Okrem hernie, kde sa mamičky môžu s deťmi zahrať, je tu priestor aj na zapojenie sa do workshopov. To, že materské centrum vôbec vzniklo, za to môžeme ďakovať maminám, ktoré mali detičky pred tými 6 rokmi a dali sa na takúto vážnu a dosť aj odvážnu akciu, lebo tieto priestory boli v ťažkom stave, nemali žiadne prostriedky finančné. Čo jedia zdravé deti? To je názov projektu, ktorý vznikol ako uzavretá skupinka na sociálnej sieti. Cieľom je edukovať mamičky v oblasti zdravej výživy a ukázať im, ako sa stravovať jednoducho a nie príliš náročne na peňaženku. Tá strava je dôležitá vo vývoji detí, obzvlášť v dnešnej dobe, keď potraviny majú menej živín, takže preto sa aj snažíme robiť tú osvetu masívnejšie, ale nie je našim cieľom, aby maminky prepadli zúfalstvu alebo stresu, ale naopak, aby zistili, že nie je to vôbec komplikované variť jednoducho a pritom zdravo. Tento projekt Čo jedia zdravé deti ma veľmi zaujal a bola by som veľmi šťastná, keby táto osveta sa dostala aj do školských zariadení, do školských jedální, aby sme naučili deti naše jesť zdravo. Veľmi to tam chýba. Máme doma ročného drobca a v podstate, keď rodičia chcú robiť najlepšie pre svoje dieťa, tak sa snažia zdravo stravovať a veľakrát ubúda tá inšpirácia, tak vlastne preto som sem prišla sa niečo nové naučiť, zistiť možno nejaké nové postupy, nejaké alternatívy a tak toto využiť v našom spoločnom živote. Pre matky je niekedy náročné sa orientovať vo všetkých výrobkoch, ktoré sú dostupné na trhu, hlavne tie, ktoré majú označenie vhodné pre deti. Vždy sa snažíme hľadať výrobok, ktorý má čo najmenej položiek v zložení. Nie sú tam rôzne emulgátory v označení E, alebo bývajú označené aj inými pojmami, práve tými neznámymi. Nemali by tam byť umelé farbivá, arómy, ďalej rôzne náhrady sladidiel, ako je glukózovo-fruktózový sirup. Takže celkovo také pojmy, ktoré pre nás nie sú prirodzené. Pozor by sme si mali dať aj pri výbere oleja. Oleje, hlavne lanový, keď ochutnávajú, nemal by byť horký. Vtedy to znamená, že už nie je v dobrej kvalite. Odborníci odporúčajú dodržiavať pestrý jedálniček u detí, ktorého súčasťou by mala byť hlavne zelenina. Zelenina by mala tvoriť úplný základ. Mali by ju prijímať skoro v každom jedle, kde sa to dá. A zároveň z tých rastlinných potravín pridať určite do jedálnička strukoviny, kvalitné obilniny vo forme kaší alebo rizota, pšenota a podobne. Taktiež nezabúdať na kvalitné tuky a ryby. Cieľ stretnutia bol splnený a záujemcovia si odniesli domov kopu nápadov, ako zdravo variť pre drobcov i seba a nestratiť sa priamo vo vlastnej kuchyni. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.